Členovia základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov v Holíči spolu so základnou organizáciou Slovenského zväzu včelárov Skalica sa aj tohto roku mohli verejnosti pochváliť svojou úrodou i výrobkami. V priestoroch za zámockou vinárňou pripravili výstavu ovocia a zeleniny spojenú s výstavou produktov z medu. Slávnostné otvorenie sa uskutočnilo v piatok 11. októbra. Prítomným sa v mene organizátorov prihovorili Mária Trnková a Zuzana Juríčková, ako aj tajomník okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov v Senici Ján Ukropec. Na otváracom podujatí sa zúčastnili aj predstavitelia vedenia mesta Holíč. Primátor Zdenko Čambal okrem iného ocenil neľahkú prácu a celoročné úsilie záhradkárov i včelárov. Trom členom zväzu odovzdal diplomy ako ocenenie zo súťaže o najlepší med Horného Záhoria, ktoré im udelila základná organizácia Slovenského zväzu včelárov Skalica. Včelári vždy boli veľmi úzko spätí s ovocinármi. Ako historicky výslovne už spolu vždy súviselo práve ten rozvoj ovocinárstva a včelárstva. No ale čo je zaujímavé, nám sa veľmi pekne aj zviaže s Holíčom tradícia včelárstva, pretože tu bola jedna z úplne najstarších organizácií na Slovensku, čo vznikla v roku 1919. No a celkovo Záhorie je kraj, kde bolo veľmi veľa veľmi výborných učiteľov včelárstva, ktorí vlastne dali to napredovanie pre celý ten smer na Slovensku. Keby sme mali zhodnotiť, aká bola alebo aká je možno tá tohtoročná včelárska úroda, ten med vôbec a tá kvalita toho okolo? No, je to tak, ako vieme všetci, že to počasie tento rok bolo naozaj také rýchle a tým, že bolo sucho, tak ani ten nektár nebol natoľko z kvetov, ale našťastie zachránila nám to tento rok medovicová znáška, to znamená znáška, ktorá vlastne bola hlavne v lesoch. No problém je ten, že veľmi veľa našich včelárov nekočuje. Máme 100 členov a z nich kočujúcich je takých 10-15 ľudí a práve to kočovanie je tým základom na veľkú produkciu. Takže bohužiaľ väčšina členov už naozaj ten med dneska už nemá. Bol teda kvalitný tento rok, ale už je vypredaný. No a je to práve aj v našom záujme, aby sme zviditeľňovali našich včelárov, predsa aby ľudia vedeli, že je tu organizácia, ktorá ich združuje a sme tu pre nich vlastne. V rámci podujatia sa uskutočnilo aj vyhodnotenie najlepších exponátov členov vystavujúcich organizácií. Organizátori vyhlásili mená pestovateľov, ktorí získali ocenenie za najkrajšie jablko, hrušku a zeleninu. S úrodou to bolo veľmi zlé, tam nie je voda a v Kátove jej vody majú vždy dosť, ale tento rok aj tak chýbala, horúčava byla, takže je to vidieť, že niektoré tie ranejšie odrúdy už sú preč, aj na jadrovinách, ktoré sú tady najviac zastúpené, sa to ukázalo na kvalite, ale cez to všetko sú tady pekné úrody. Horšie to ze zeleninou, teda kapustoviny nie sú zastúpené vôbec, lebo to si nikto netrúfa už dneska i pestovať. Ale je ešte vďaka tým úsiliu všetkým, ktorí mohli závlahy použiť, ktorí dali trošku aj tej chémie do toho pestovania, tak sú tady krásne vzorky a dá sa na co pozerať. Opravdu. Okrem prehliadky toho najlepšieho zo záhradiek, včelárskych pomôcok a ochutnávky medov a medoviny bola súčasťou podujatia aj výstava výšiviek a ručných prác. Pripravili ju členky mestskej organizácie Únie žien v Holíči. Návštevníci tiež mohli ochutnať ovocné šťavy a ďalšie produkty vlastnej výroby od skalického ovocinára. Svoje výtvarné práce prezentovali členovia holíckeho klubu Genesis a žiaci základnej umeleckej školy. Výstavu pomohli zaranžovať žiaci a pedagógovia strednej odbornej školy, dopravnej priemyslovky a hotelovej akadémie. Výstava pokračovala aj počas víkendu a v pondelok do poludnia, kedy si ju prišli prezrieť deti a žiaci holíckych škôl.